poslaneckých klubov. My to vnímame ako bod, ktorý by mal byť zaradený tu na tohto rokovania. Bod 10 článku 5 rokovacieho poriadku. To znamená, tu nie je absolútne žiadna zmienka, pán Beňo, o nejakých poslaneckých kluboch alebo o nejakých vašich dohodách, alebo ja neviem čom. Ja sa snažím postupovať v zmysle zákona a mám za to, že vaše vyjadrenie, že my sme sa dohodli niekde, že doplníme program zmeny v miestnej rade za nezdôvodnený a že nie je to vážny dôvod na to, aby bol zaradený tento bod programu v miestnom zastupiteľstve. Takéto rozhodnutie bude prijaté v rozpore s rokovacím poriadkom miestnej časti Košice Sever v platnom znení. To je stanovisko moje ako právnika a ako člena platformy 7 statočných. Ako starosta sa vyjadrím, s pánom Tenajom som bol spokojný. Ja pánovi Tenajovi nemám žiadne výhrady a je pravda, že málo kto je takto pripravený na miestnu radu. Ďakujem. Takže pán Beňo, dôvodovú správu od vás žiadam, z akého titulu prednášate návrh uznesenia o odvolaní pána Tenaja z miestnej rady. Môžete sa poprosím vás vyjadriť k tejto veci? Hlasíte sa? Pán Beňo, už bol vyzvaný, tak sa chápem vás. Ja vám len poviem toľko, že ako poslanec takisto máte právo na svoje stanoviská, na svoje prednesenie nejakých návrhov na uznesenia, na nejaké návrhy ďalších možných spôsobov fungovania miestnej rady alebo mestskej časti alebo vôbec zastupiteľstva. Ja som takisto vo svojom práve predložil návrh uznesenia a nemám čo k tomu dodať. Nemáte k čomu k tomu dodať. To znamená, predkladáte návrh v rozpore s rokovacím poriadkom miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Sever. Napriek tomu, že som vám to citoval, že musí obsahovať dôvodovú správu spracovateľa a predkladateľa materiálu a vy poviete, že nemáte k tomu čo dať. Predložili ste dôvodovú správu? Nie. Ja som sa vyjadril, vy ste nedali ani slovo pánu Tenajovi, sám sa ozval. Pardon. Takže ja si... Nie, pán starosta, nechajte to tak. Ja si myslím, že normálne dám návrh na ukončenie diskusie k tomuto. Ja som Grfler, nie pán Tenaj. Pán Petro, sa ospravedlňujem. Nedoslúži sa vám. Návrhová komisia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Sever odvoláva z funkcie člena miestnej rady mestskej časti Košice Sever pána Františka Tenaja. Za 11, proti 5, zdržali sa 5. Návrh bol prijatý.